OK, tak vás vítam. Vítajte u nás. Rád vás vidím, chalani. Aj my teba. Vítajte u nás. Čo vy? Žijeme. No, asi tak, no. Žijeme. Asi tak. Ne. Čo ty? Čo ja? Vieš. Žijeme, robíme hudbu. Sme tu. Užívame si to. Takže... Ja by som sa strašne chcel teba spýtať, Boris. Že ktorý z teba je Boris a ktorý je Monštrum? Rozdeľuješ to? A ja som Boris a vlastne som aj Boris Monštrum. A tak je to také, že nerobím to, že som proste, mám dve osobnosti, že tu je Boris a tu je Boris Monštrum, že je mytická postava, nie proste, to som ja. Proste takého, ak ma ľudia poznajú. Ako ja som sa kvôli tomu pýtal, vieš, že Monštrum to také impresiu to má v sebe, vieš, že... Tak, Povedz Origin. No, Origin určite povedz. Vzniklo to. Ja som mal som asi 14 rokov a neviem, proste nemal som nič také v živote, že by som niečo robil, možno som sem tam vtedy začínal robiť hudbu alebo niečo, ale nebolo to moja priorita, len som proste žil, som chodil vonku, som bol proste na dedine, proste v Húde sme pobehovali len a proste vtedy sme, že Snapchat. A ja som fakt, že grindil Snapchat pre mojich 5 kamarátov. Proste ja som to fakt, že ja som spamoval content pre 5 ľudí, ale fakt, že to bolo toto, keby, že dávam vonku. Ale lojálni followery, pozor. Lojálni followery, 5 ľudí to videlo, ja som sa snažil. Normálne som dal retakey na 20 krát, dobre, to je jedno. Proste, a začal som vtedy chodiť cvičiť. Že začal som do gymu. A proste som dal Snapchat, random som poslal, že Monštrum ide do gymu. A tých 5 kamarátov, čo som dal, proste spolužiaci a toto, tak oni mi proste začali hovoriť, že Monštrum. A ja som vtedy mal iné meno nejaké, random, proste som len tak, čo som si len tak robil hudbu, som ani nepoužíval to veľmi, to už to bolo také, že prečo sa tam mám, že zmením si to proste na Instagrame a zrazu, že tak si tam dám, že volajú ma, že Boris Monštrum, kvôli tomu jednému Snapchatu, čo som poslal, a že dám si tam Boris Monštrum. Ale vtedy to je normálne, aj keď som nerobil hudbu, tak všetci ma poznali proste, že som Boris Monštrum len preto, že som mal retardované meno. Ale tiež takisto, k tvojmu menu by som sa chcel spýtať, že ako si tomu došiel. Inak mne sa veľakrát stávalo, že som napríklad ukazoval niekomu tvoj track a nevedel vôbec, že ako ťa má vysloviť. Hej. Ale moje meno, prišlo úplne random. Ja som chodil vonku s kamarátmi a tak. A oni ma volali, že Aladin. Lebo že vyzeral som trocha jak Aladin, až dobre. A potom ak začal robiť proste hudbu, až dobre, že proste asi tak budem volať, ale vyšlo mi to cringe, vieš. Tak som dal proste 6, lebo ako obľúbené číslo. A to je všetko. Nice. Poviem, že toto je Ala 6. Ala 6 in. Ala 6 in. Luka. Ale veľa ľudí ma stále volal, že Aladin. No, tak my sme tak všetci volali a potom to prestalo baviť, že volajte ma Ala 6. Ale intuitívne väčšinou ľudia k tomu plynú, vieš, že Aladin. No dobre, chalani, chcem sa vás pýtať, kľudne obidva mi na to odpoveste. Keď ráno vstanete, prvá myšlienka, alebo čo spravíš nejaký? Vieš čo, postavím sa a veľmi nerozmýšľam, vieš, som taký ráno a mám jednoručky, hovorím si jednoručky a ja mám, že jednoručky 5-kilové proste len tak pri posteli, že by som pumpoval a keď sa zobudím, rozohrejem sa, biceps, triceps, dám kliky dajaké. To je ten Monštrum, vidíš to. Prvá myšlienka, toto spravím, zalejem si kávu, čisto čiernu kávu. Keď pije niekto kávu s mliekom, tak hlinu s cukrom, hlinu takzvané. Vypijem si kávu a idem robiť beaty. Alebo nahrávať. Tak ja mám úplne iné. Ja keď vstanem, ja mám strašný problém vstávať, lebo mne zvoní budík, ale ja ho proste vypnem v spánku, alebo proste ho vypnem a idem zaspať. Tak ja som si dal také, že mobil mám na gauči a keď mi začne zvoniť alarm, tak idem proste, musím vstať, vieš. A akože prvá myšlienka, ja stále keď akože vstanem cez víkend, tak proste zapnem beaty, ktorý som robil minulý deň, to je všetko. Tak ale to v podstate hneď ráno stanete, grindujete. Hej. To je mega. Čo iné sa dá robiť na tomto svete? Niekedy aj stať z postele je ťažký task. Hej, on God, to je pravda. Ja sa teším na kávu, ja stanem. Na čo mám ležať? Fú, ja hibernujem, ja mám hate relationship totálne s budíkom. Hej. Počujem ho, vypnem ho a idem spať znova. Ty sa naučí. Pred chvíľou sme sa bavili o TikToku, že postujete na TikTok veci. Ako vnímate akože influence, čo sa týka hudobníkov cez TikTok? Ako to vplýva na tých ľudí, alebo teda aký robíte content, ako sa to posúva ďalej? Akože je to dvojsečná zbraň, takzvané, že ty sa tým vieš proste
proste úplne porezať, ale vieš sa tým aj vystreliť niekde. A nám to vyšlo, tak vďaka tomu, že sme začali dať čo robiť, tak vlastne sme aj tu, aj máme príležitosti chodiť na koncerty, takže my sme to podľa mňa dobre hitli. Samozrejme, že už sme to trošku zmenili, že proste mali sme iné pohľady na to, že čo teraz robíme, aj čo sme vtedy robili proste. Už teraz nechodíme za ľuďmi na ulici a toto, ale proste bol to grind. Aj keď sme boli proste decka na TikToku, čo toto, a však stále sme deti, však to bol pred rokom necelým. Ale tak stále sme proste, grindili sme to každý deň. Tak ale je to super, to inak. Dalo vám to príležitosť. Tak ako, môj názor je na to taký, že ono všetko začalo tým, že bolo leto a my sme vedeli, že potenciál máme, aj keď akože hudobne možno sme neboli na tom najlepšie, ani teraz nesme. Ale vedeli sme, že akože dá sa to tu na slovenskej scéne, lebo tu proste nič nie. Ale začalo leto a že proste musíme daily postať na TikTok, lebo jak inak tu na. A tak sme začali a to bolo už tak, že to už bolo viac menej jedno, že čo, to už len aby čo bolo a vyšlo to proste. A je to proste do určitej časti aj cringe, ale proste čo sa dá robiť? Ak sa na to pozrieš, tak proste, keď sa na to pozrieš z toho pohľadu, že dobre, ľudia si povedia, že si TikTok rapper a ja neviem, jak nás ľudia berú, či to berú, že to sú len tie deti z TikToku a akože keď nás tak berú, tak ja im to nezmením názor. Proste keď nás tak berú, tak nech to berú, ale ľudia mne príde, že nás berú aj akože normálne, že jak artistov, čo som rád, lebo robili sme aj také TikToky, čo by som sa nečudoval teraz, kebyže sa pozriem, že by nás brali, že... Ale som rád, že akože ľudia nás berú, že jak hudobníkov, lebo my nesme. Naša priorita nie je TikTok. Vždycky, keď robíme TikToky, tak to je s tým, že proste... Lebo musíme. Že musíme a chceme proste... Chceš ukázať svoju hudbu, že? Tak spravil som track, na ktorom kurva pracujem fakt, že veľa, tak a keď na tom tak veľa pracujem, tak to chcem, že by to ľudia videli proste. No a to je na tom super, že vám to pomohlo a eventuálne ste začali robiť showky. Už ste si odtedy zahrali nejaké showky. Veľa. Už akože celkom dosť. Čo bola najtrapnejšia vec, čo sa vám stala na showke? To na každej mi príde, že dačo. Ale nie, ja mám jednu. Žiline to bolo, ne? Proste typek bol DJ taký, vieš, troška už taký wavy, tak on nám proste cez náš set hral proste Finn od Travis Scotta. Proste išlo slap a pritom išlo aj Finn. Čo bolo ako celkom crazy. Double mashup. Proste dal tam mashup a on sa to celé posral, lebo som musel báť proste za organizátorom, že čo sa deje. Ale bolo to tak, že už to bolo aj od 2 ráno. A to bol taký, že nepríjemný moment, ale sú aj dobre. A to bol nejaký DJ, ktorého ste poznali? Alebo... Nie, lebo tam... Random, že? Random, proste... čo tam bol už, ale proste už boli 2 hodiny, on sa tam proste, už bol geek. Ale proste... Oni tam boli viacerí, ne? A ten náš proste hral chill, náš hudbu tak mal a on prišiel do random typek. Finn. Dal tam Finn. Na druhom deku proste pustil. Ale však sú aj dobre. Prvá show proste, čo sme mali dread. Shoutout Luna, bez Luny by sa nemali. A mali sme prvú show v Bratislave a typkyňa mi tam doniesla dread. Proste vlasy doniesli. Odstrihla ti vlastný dread? Hej, dread. A ja som ho zabudol. Ja som ho tam zabudol. Tak toto, keď ho vidí, tak sa poteší. To už bolo dávno, shoutout. Ale... My si plánujeme veľa vecí, že proste na prvú show, tak to sme mali, keď my sme mali prvú show, tak my sme mesiac dopredu, sme brainstormovali na gauči, že čo tam bude, normálne sme tam mali baseballky, prílby, motorové, sme tam hádzali figuríny, všetko. A mne príde, že na každej show máme proste, čo sa stane vždy, čo je fakt, že insane. My si dávame záležať na shows, aj keď to proste není, že musíme, proste nás takto zavolá, ale my spájame, že toto musíme spraviť tam, že toto je quest, že toto, že proste už len či skočíme, no jak... Ja skáču. Toto bola prvá vec, čo som vedel o vás. Toto bola prvá vec, čo som vedel o vás, že sme hrali s Filom a so Sugojom v Košiciach a došiel za mnou niekto sa pýtať, že niekto mi hovoril, že počuješ, tento chce skočiť riadne do davu. Brutálne. Pozerám, že čo? Tak lebo... rád skáče. A ešte riadne odnesú dozadu, alebo? No ja ti poviem. Povedz v Bystrici, jak si skočil. No dobre, ja poviem celý lore. Prvýkrát, som skočil, bol v Bratislave Pinkville, hneď prvý koncert. Ja skočím, lebo však musí to byť nejak zaujímavé. To bolo crazy. Ja neviem, koľkokrát som skočil tú show, hej. Ale to bolo tak, že vieš, že ten stage bol tak extra vysoko, že to bolo proste chill. Druhá šoka to bola Bystrica, nie? No, tam si prišli. A ja hovorím, to vtedy som mali ten track so Sugojom, I don't give a fuck, že
ja musím skočiť na ten track, že proste ja musím. A on, že dobre, že skoč. A ja som sa tam na ten jeho druhú časť toho hooku, ja som tam načaržoval všetko, skočil som a landol som tam proste na také dve ženy. A veľkou náhodou, oni boli proste, že chrbtom ku mne. Tak ja som proste tak na nich landol a ja som bol rád, lebo ja som akože landol, že bol som v Chile. Tak ja som tam proste trocha pomošpitoval a o tom išla Margela. Hej? A vieš, ten moment bol crazy, všetci proste išli lyrics aj, to bolo crazy, hej? A druhá časť hooku, ja ešte skočím zas. A to bolo bol tam ten bridge, hej? Bol tam ten bridge, takže otvárali mošpit, vieš. A ja som tam skočil, ešte keď sa nezavrel. Takže ja som proste landol tak dozadu, chrbtom tak, jaký nakrk proste na zem, fulom na zem. Nikto ma nechytil. A je aj video, úplne crazy video, ale ja som si to užil. Lebo ja som proste landol, úplne som sa proste doďubal na zem a ja som vedel, že čo mám robiť, vieš, ja neviem, že či som v poriadku a tak. A proste som tam pomošpitoval, neviem čo, som išiel proste na hajzl sa povedal, že či som v poriadku všetko. Proste bol som. Bol som v Chile, takže všetko išlo tak. Oplatí sa priznáš, čo takto to. Ale o tom Jama... Treba určite prísť. Jama bola crazy, tam som skočil a chytili ma. Koľko máš skokov dokopy? Ja som skočil vtedy. Neviem. Tam bolo toľko, že ja som si povedal, že dobre, tu skočím a ja, to aj ja im verím. Hej, ale na Monstrum, ja som povedal, že chyťte ma, oni vedeli, ja som skočil, ale ma chytili. Proste ma chytili. Takže to bolo crazy. To boli najlepšie. Tak to bolo vychytané. Je tam 10 plus skokov dokopy. Všeobecnosti, poviem určite, ale na Pink Valley som pofarmil ich normálne. Tam už bolo 10 plus. A to musíš mať nejaké zviera v sebe, keď už fakt musíš skočiť. A to len lebo proste to je hype hudba, chápeš? No jasné. To máš v hlave doma, keby, že tam, to sa doma je, to nevieš opísať, že aká to je, neviem, či to tak má každý, ale tak my, keď máme shows, tak my máme doma, to je keby si v inom tele. Ja keby si sa pozeráš normálne zhora na seba a ideš normálne... GTAčku, a máš normálne rage v sebe a keby si dá ako v tom slow motionu ideš to vyriešiť. Ale poviem ja každý má možnosť preformovať, tak každý bol iný, keď performuješ. Ale napríklad ja som celkom shy, akože normálne v realite, ale tam, keď proste viem na stage, tak proste... Ja chápem, že sa tam proste kvôli mne a že keď tam budem robiť proste nudné veci, tak proste nebude to zážitok. Chceš to tak proste oplatiť, že už ste tu prišli na mňa, tak proste nebudem tu len stať, ale tak aspoň vám dám nejakú show, keď už ste tu prišli. Nice. Takže showky vás bavia robiť. Showky nás bavia. Nice. A teda keď už sme pri tej hudbe, poďme bližšie k tomu. Akože ja osobne nerad definujem nejako umenie, nech je to hociaké, že nejako zaobaliť, ale viete mi nejako opísať, že akú hudbu robíte? Alebo že ako by ste chceli, aby to znelo? No to je stále inak. To sa mení proste. Každý mesiac chceš začať iné robiť. A ľudia ťa možno vedia definovať dakedy podľa toho, čo máš doteraz vonku, ale tak keď robíš jak my, že my denne proste vstaneme, robíme hudbu, spíme, tak to sa tam toľko vecí spravíš, že ty sám nevieš definovať, ale neviem, jak sa to dá akože... Tak je to proste, dajme tomu, že je to rap určite a jaká odroda, tak to už nech si každý povie sám, že proste... Ty to vidíš takisto, hej? Že... Hej, ale ja sa pozerám aj proste z toho pohľadu, že ako klasický proste počúvateľ a že fan, že ja chápem, že keď Slim So prvýkrát proste počul nás, že proste nás povedal, že proste sme takí, že Opium Boys, ja tomu chápem, bolo tie začiatky a tak proste ono to bolo tak, bohužiaľ. Bolo to blízko. Hej, ale... Páčilo sa nám to. Hej, ale ak budeš... Ale na tom nie je nič zlé, zase na druhej strane. Ale tak každý sa takým inšpiruje a potom sa postavíš sám seba proste, Ale ono aj to, že ja si osobne myslím, že možno, že som nebol aký pripravený na to, aby si ma proste ľudia začali počúvať tak, ako teraz počúvajú, lebo teraz, jak vnímam hudbu aj všetko, napríklad ja teraz osobne, mne sa oveľa viacej proste mi robiť beaty, jak normálne proste akože nahrávať. A tak, a aj teraz proste tie žánre, ktoré robím, alebo proste beaty, aj na čo nahrávam, proste znie úplne inak, jak to, čo som robil vtedy. Sa mi zdá, že proste začínam byť viacej kreatívny, lebo teraz už sme si otvorili to, že dobre, že dá sa tu mať proste listenerov aj všetko okolo toho, tak proste sa byť teraz, že unique. Lebo reálne mám problém s tým, že proste hudba, ktorú spravím, tak sa mi nepáči až tak, vieš. Takže teraz sa s nami spraví úplne, že to, čo chcem. To je ale toto, že vždycky budeš svoj number one hater. Hej, teda ja to mám tiež. Aj fanúšik, aj hater. A čo vás najviac inšpiruje?
Že nejakých artistov. Vieš čo, ja keď som začal, to bolo proste, že ja som videl, jak v Amerike sú, že 14-ročné deti, čo robia proste hity a vtedy akurát TikTok ich proste boostoval, že proste to je typek, čo má toľko rokov, jak ja, chodí na základnú školu ešte vtedy, keď som chodil a proste, že on je normálne superstar z izby, čo nahral track, že proste vtedy to začalo tak, že bol ten prelom, že ľudia, že ani do štúdia nemuseli ísť, že ktorí aj na mobile nahrávali a že som videl, že proste z toho si postavili kariéry a to normálne, že keď oni to vedia spraviť, že prečo by som ja nemohol, tak som si proste, som robil beaty cez prehliadači, aký online program, som si potom kúpil FL-ko, som grindil, no, tak. A to ma inšpirovalo hlavne, že proste, že som videl, že fakt, že nie, že mladí ľudia, že mladí, že 20, ale že mladí ľudia, že 14-ročné deti som videl proste, že sú fakt, že... Baby Santana, tí Slum Sixes a... Tak, jak som toto videl, že proste oni z toho vedia si postaviť kariéru, takže asi je čas. A ty si sa ako dostal k hudbe napríklad, že? Čo ťa dalo tak? Prečo som začal robiť hudbu? No. No, to bude. Počkaj, ja som bol najprv na takej ceste, že jak byť lepší človekom a proste čítať knihy a také veci, gym a tak. A od tom jedného dňa som bol chorý na 2 týždne. A že dobre, že ja nemám reálne, že v živote čo robiť. Proste nič nerobím, žiadne akože value nedávam na tento svet. Tak som si proste na 2 týždne odpojil komp, dal do inej izby, mobil odložil, vypol, všetky proste digitálne veci som proste odložil, že som nemohol proste nič robiť, iba rozmýšľať, jesť, to je všetko. A ja som kreslil a také veci, ja som rozmýšľal strašne nad tým. A proste došla mi taká myšlienka, že proste, že hudba. Že proste ja som stále proste počúval hudbu a že si to vibím a tak, že proste skúsim proste dať čo proste z hudbou spraviť. Najprv som iba nahrával, potom ma to začalo nudiť strašne, začal som robiť beaty, na začiatku som bol trash, ja som aj give upol najprv a potom začal robiť a teraz proste som tu. Takže hej. Nice, Boris, ty čo? Ty to máš ako? Ja som začal skôr, asi v 8. ročníku na základke. Nice. A ja som si najprv kúpil FL-ko a som si povedal, že ja som nevedel, že môžem sťahovať beaty. Že toto, že... Tak ja som si povedal, že ja sa musím naučiť robiť beaty najprv. Že toto. Tak som sa proste učil robiť asi, neviem jak dlho beaty, možno pol roka a potom som si povedal, to si pamätám. A ja som mal nakúpený mikrofón už všetko, už dopredu. Ale ja, že dobre, musím najprv robiť beaty. Kým som si povedal, že dobre, že tento beat už je počúvateľný, že skúsim na ňo nahrať. Ja som nahral, to ja som počul prvý take, že to ja jak zniem, to proste nevieš, chápeš, nikdy nepočuješ svoj hlas a že to čo je, že to jak zniem, ja vtedy, že ja tu pol roka robím beaty, že by som mohol nahrať, ja nahrám a ja som hovno. A proste neprestal som. Ja som začal najprv, asi prvý rok som robil proste po anglicky a takže som mal proste 20 ľudí počul moje tracky, z toho polka moji spolužiaci. Z toho 5 bolo zo Snapchatu? Hej, určite. A to mi nikto neveril, chápeš, ja som každému hovoril, že ja o rok budem tam, že vyjdete tam na koncert, že ja o rok tam budem. A proste všetci, že hej, dobre, že ty to robíš po anglicky hudbu, čo ti aj nikto nerozumiem, 20 ľudí a bolo to na hovno, ja sa nečudujem, že mi nikto toto. A proste ja som potom, pred strednou som prestal robiť hudbu, som bol na gymnáziu, som zomieral, som prestúpil preč, prestúpil som ku nemu na školu, som sa spoznali a že on robí hudbu. Začal som a neprestal som odvtedy. A aspoň, že som mal skill v beatoch. Ale to, že fun fact, že my sa poznáme, že rok a dačo možno. Teraz to by som aj nebol povedal. Ja som mal Suren, my sme boli proste v škole na schodoch. On išiel hore, ja som išiel dole a on, že dačo počúva, že to čo je? A že Boris nahráva, že damn, že fakt. A on proste len kapli. A to som sa k tomu vrátil proste. Dobre, a momentálne prítomne nejakú, že top 3 by ste vedeli dať? Že akože... Ja viem dať svoju top 3. To daj, ja furt rozmýšľam ešte. Snow Strippers, toto sú prvý. Okay. Starboy. On tretí asi Netspend. To by bola moja top 3. Vieš čo, ja mám Future. Fú, nice. Young Thug. Let's go. Young Thug je teraz môj gold. Ale a tretí, vieš čo, Uzi ma baví. Uzi je crazy, no. A ten tretí je také, že ten tretí je, že sa to v kuse môže striedať, že kto je ten tretí. Ale to sa mení. Ale Future Young Thug, tak to sú podľa mňa ľudia, čo to ovplyvňujú už aj tých, čo sú pod nimi, že Uzi a Tito, tak to sú všetci akéby od tých dvoch Future a Young Thug, to proste... To sú fakt, že otcovia toho štýlu. Oni to postavili celé. Na nich všetci žijú. Dobre, a na druhej strane, čo vás najviac nudí? Napríklad z našej slovenskej scény.
Máte niektoré také veci, že si poviete, že toto moc nie? Tu na všetci hlavne chcú robiť trap a také veci, a že neskúšajú to. Ale neviem, jak sa na to pozerajú. Proste, ale nevidím tu vždycky, že niečo by sa, ale sú tu ľudia, čo aj inovujú sound a proste robia fresh veci, čo sa mi páčia, ale neviem, tak vieš čo, prečo by som mal takoho hovoriť, že sa mi nepáči, tak asi keď ho poznám aspoň, tak asi dá čo robí dobre, keď aspoň ho poznám natoľko, že viem povedať, že dobre, on sa mi nepáči, lebo nemusí to byť, ale ja počúvam aj zo Slovenska ľudí, akože sa mi páčia. Tak ja reálne slovenská scéna, ja som jeden z top haterov. Mne sa tu veľmi nepáči nič, ale to je znamená, že ich nerešpektujem. Lebo ja chápem, že aj keď sa mi to nepáči, takže ono pre nich to je dobré aj pre veľa ostatných ľudí, takže aj chápem, že je tam grind za tým, to je proste, je to len názor. To je to, že ľudia si veľmi veľakrát podľa mňa milia hate a osobnú preferenciu. Tak, hej, určite hej. No. Takže ja veľmi akože slovenskú scénu nepočúvam skoro vôbec, iba tak, že keď je fakt, že nejaký nový track, napríklad Simiho si možno taký raz sa čas pustím a tak, ale ináč veľmi ani nie. Takže preto aj napríklad ja chápem tomu, že možno prečo sa mi nepáči až tak moja hudba, lebo to robím v jazyku, ktorý sa mi nepáči hudba, v ktorom chápeš. Takže možno je to preto. Ale nevadí. Stáva sa, no. Mne sa páči náš jazyk. Áno, mne sa tiež páči. Mne sa nepáči. Ja som taký tradičný človek. Mne sa ani nepáči, jak flowujú ľudia proste v našom jazyku. A to je ten rozdiel, že napríklad, že my ľúbime nadávať a ty nie. Hej, ja sa nelúbi a nám sa ľúbi. Mne sa páči. My ho využívame naplno. No hej, ja nie. Ale sú tu také, že občas, že v slovenčine sa s tým musíš viacej hrať s tými flowmi, že podľa mňa reálne jazyk ovplyva flow možno. No na 200%. Určite áno. Na 200%. Lebo máš proste dĺžku slova a toto, že nevieš to povedať rovnako, ako on to povedal presne. A je to, že napríklad ja aj chápem, keď pustím takú niečo a bez lyrics, že mu neukážeme lyrics, že proste mi nechápe, že čo hovorím, alebo niečo také, lebo ja veľmi mixujem slova aj s proste angličtinou. A hlavne aj, jak to hovorím, tak je to proste čudné, lebo ja viac mamblujem, jak keby to, že... Ale to už je také prirodzené, aj dneska by som povedal, vieš, že niekedy ťa nenapadne po slovensky slovo, napadne ťa skôr po anglicky. Hej. Aj to tam viac si sedí. To mi používam. Hej, proste... Pozerajte lyrics. Pozerajte lyrics. Hej, preto tam sú, na to tam sú. No nič, ale musím sa vás pýtať ešte jednu otázku, strašne ma to zaujíma. Poďme na to. Čo ste boli na karnevale, škôlke? Ja si jediné, čo si ja pamätám, čo som bol na karneval. Ja som chodil takedy na karate a som si proste dal to kimono. A som si povedal, že roleplayujem. Sugoi kimona. Áno. Nie, iba proste kimono. A vieš, to je úplne všetko. No, Polson. Od prvého ročníka základnej školy moja mama je veľmi kreatívny človek. Shoutout. Ďakujeme jej, že som vyhral karneval asi každý, na ktorom som bol. Fakt? Ona mi normálne, to bol jaký grind, ona ma grindila môj karneval. Tam všetci boli proste kúpené kostýmy z dračíka. V prvom ročníku som bol krtko. Ale moja mama kúpila 20 litrový kvetinač. Tak som ho mal na sebe. Nemyslíš vážne? Mal som normálne čierne pyžamo, čiernu kuklu, normálne, šajsty. Bol si aj blackface? No to by si dneska skončil. Dokrtkoval by si. Ale som 7 rokov. Bol si? Neviem. Ale aj pirátov zvykli takto robiť. Dobre, tak ma cancelnite za to, že som bol decko. Druhý ročník bol som žirafa. Ale nie, že kúpená. To bolo normálne, som mal z kartónu hlavu, vytrčala proste tryhard. Ja som vyhral každý karneval asi. Na poslednom som bol asi do 7. ročníka, potom som povedal, že dobre, už máš toľko rokov, Boris, na to, že by si do seba to narobil. Hej, ja mám toľko cien, však stále som tam vyhral diplom. Dojď na akciu, vieš, dojdeš ako krtko s tým 20 litrov. Ja ho mám ešte doma. Hej? Fakt, to stále máš. A to ti fitne ešte? Asi hej, tak to bol veľký kvetinač. Sa spravím väčšiu dieru možno. S kým by ste chceli najviac asi spolupracovať momentálne? Československo? Československo. On podľa mňa nepovie nič. Vieš ako povedať? Nie, ja mám jedno. OK, let's go. Ale nebuď ty. Ja mám veľa. Tak podľa toho, čo sa mi páčia, tak ešte s Dalibom, ale poviem, že Dalib, že s ním by bola fakt, že zaujímavá seška, lebo jeho rešpektujem ako artistu veľmi. Samej sa mi páči. Samej, podľa mňa to by tiež bola zaujímavá session. S Luka Brasim by som určite dal, to je môj kolega.
To by bolo mocné, podľa mňa. Ale to by bolo reálne, že dobre. No. Si im dvaja plešaty, neviem, čo by sme spravili za track. Ja som- Asi nikdy, asi by sme sedeli, asi by sme sa rozprávali, ale to by bolo tiež zaujímavé. Ja si viem predstaviť, ako s veľa ľuďmi kolab, ale tak najmä tomu, že toto, čo som povedal. Ja jedného mám. Hej, čo akože budem Neviem možno... ani typnúť, čo by si čo povieš. Ja mám jedno. A to bude akože ako artist, akože feat, Phil. Okay. Reálne, že Phil. Ale čo sa týka beatov, napríklad s Dalibom, ja by som chcel spraviť collab beat. No že proste spraviť beat s ním, to by bolo úplne crazy. Ale aj som viacej chcel proste, alebo s Prajem. Praje, vieš, si môj producer, on je crazy. Babi hýbu svetom, tak to čo je za beat? To je crazy beat, chápeš? To sú také byty, že za tým je bodka. Hej. A Worldwide na spoluprácu? Kokos, že zavoláš si Kartyho? Kartým by som nechcel dať session, však on je divný. Je divný, no, to je pravda. Si som chcel za akým Travis Scott je zaujímavý. Ja by som chcel Skywater. To vieš, to je? S ním. On je taký, že zaujímavý, vieš. Že, poviem mňa, ho aj Phil stretol na Rolling Loude, on z ním má aj fotku, vieš. A jak som toto videl, som ho vtedy akože už poznal, ale keď mi Phil ukázal tú fotku, že dajem, že proste viem sa viacej pozrieť do jeho hudby a on je fakt, že akože crazy. Reálne, že aj jeho hlas je crazy, on aj robí beaty, takže je to také, že zaujímavé. A on vyzerá taký, že úplne, že chill. Takže s ním asi. Ja som dal session s Metro Boominom. On by mi nič nenahral síce asi, ale Metro Boomin, tak on by podľa mňa mi spravil normálne, taký track by so mnou spravil. Že... Počúval si nový album. Ja som ťažký Future fan. A ja tiež. Toto milujem. Na mňa by si povedal, že počúvam Future Vôbec. Ja by som počul. Ešte máte niečo, čo by ste chceli odkázať alebo tak? Nejakých pár viet? Ja som chcel odkázať na to, že proste, keď niečo robíš, tak sústreď sa na seba, stále na seba. Lebo ja, akože moja najväčšia chyba, že som robil, je, že stále sa pozeral na pohľad na mňa z nejakého iného pohľadu. Proste nerob to. Proste tak, jak to ty chceš a jak to ty cítiš, tak to sprav. A druhoradé je, jak sa na teba proste ostatní pozerajú. Keď ty si myslíš, že si proste v poriadku a takto to má byť, tak to je dobré. Môj odkaz. Nebuďte hejteri, alebo buďte, jak chcete, ale život je krajší. Keď sa sústredíte na seba a na to... Taký Facebook quote. Facebook pre ženy.sk mamičky. A proste sústredte sa a keď niečo robíte, robte dačo so životom proste. Hej. Nájdete si dačo, čo robte a robte to. Reálne, keď hoci čo robíš a neprestaneš to robiť, ty v tom budeš úspešný, aj keď pôjdeš all in, že vieš, že do toho dávaš všetko, tak není šanca, že failneš proste. Let's fucking go. Tak. Díky, boys. Dovidenia. Nice. Ďakujem. Ešte sedte chvíľočku. Ešte sedíme? Mám pre vás darček. Dobre, chalani, ešte jedna vec. Mám tu pre vás darček, ktorý robila naša kamarátka Natália. To sú Pane Bože! ručne vyrábané figurky. Vás dvoch. Kohotielko. Ty máš ASICS vybyteľko. Toto je Pane pre Bože, ja teba. mám okuláre. Shoutout Natália. Shoutout Natália. Ja mám na chrbte, ale ja mám... Ja mám aj, povedz sa, tie topánky, ktoré som ti moje rave topánky. Tak to je crazy. Tak keď si strátil ten Ešte dret, bihla. tak toto si musíš niekde už uložiť. Môj Bože. Ježiš, ďakujem. To je Ďakujem. nádherné. Ja mám rohy. Tak to je crazy. Dobre, dík. Dobre, boys. Ďakujeme. Ďakujeme. Si ho nevidel. Dolce a Gabbana na mne, počítam papier, idem jak tande. Raz, dva, to ja už som tam je. Raz, dva, to ja už je na mne. Povedz, čo je next, čo je ďalej. Robím money dance, ja keby som robil balet. Robím manifest, moja ruka na volante. Príď ku mne domov, ja nemám čas na volanie. Potrebuje zmenu, zmenila sa, ale ja nie. Face, kilo je už waste, kilo je už pre mňa nesmieš vyzerám byť poor, kilo na jej face, na môj dick na face, dám dick na face, aby začne vzdychať ako pes, trocha som sa zmenil, moje neuróky sú white, moje neuróky sú white, moja nová bitch vyzerá ako Karin White, ešte není white, ako Karin White. Trocha som sa zmenil, moje neuróky sú white, moje neuróky sú white.
Moja nová bitch vyzerá ako Karin White. Ešte není white ako Karin White. Moja bitch je black, jak Obama. Zjedláme celého, Jeffrey Dahmer. Milión problémov, ona jeden. Vraví mi do očí, nikomu never. Dobre. Ja musím ísť na vecko a dať cigu. A tak mám to doniesť domov. Jak to mám doniesť domov? Bato.